My sme súčasť Európskej únie a NATO. Európska únia ako taká má svoju koncepciu zahraničnej politiky a my ju hrubým spôsobom porušujeme a hlavne ohrozujeme strategické záujmy vlastnej krajiny v mene toho, aby niekto sa udržal pri moci. Toto je charakteristika toho, čo robí Robert Fico. A povedzme si ale, vy ste aj spomenuli tiež slovo, že nás zachránili, oslobodili. Skúsme pomenovať fakty. Prišla Červená armáda. Zhruba 10 000 ľudí a viac odvliekli hneď do pracovných táborov, do Ruska, do Sovietskeho zväzu. Väčšina z nich sa už nikdy nevrátila. A tí, čo sa vrátili, väčšina z nich mala podlomené zdravie do konca života. A aké to bolo oslobodenie? Keď vymenili nacistických okupantov za komunistických okupantov, naša krajina bola obkolesená ostnatým drôtom, len na hraniciach postrieľali stovky ľudí. V 50. rokoch tu boli desiatky justičných vražd. Viac ako 200 000 politických väzňov. Čiže o akej slobode tu hovoríme? My sme boli okupovanou krajinou a definitívne ja to nenazývam oslobodenie, pretože je všeobecne známe a dokázané, že zvrhlý komunistický režim má na svedomí viac nevinných životov ako nacistický.